Do materskej školy na ulici Jozefa Čabelku v Holíči zavítal Mikuláš. Aj týmto spôsobom chcela pôžičková spoločnosť Fair Credit potešiť tých najmenších. Deti už pred príchodom postavy, ktorá symbolizuje príchod blížiacich sa Vianoc, poslušne a netrpezlivo čakali v triede. Zvončeky následne oznamovali príchod Mikuláša, ktorého sprevádzal aj anjel. Deti si pre Mikuláša s anjelom pripravili básničky a pesničky so zimnou a mikulášskou tematikou, ktoré mu zaspievali a zatancovali. Potom si Mikuláš zavolal každé dieťa a za to, že celý rok poslúchalo pani učiteľky, dostalo balíček plný rôznych dobrôt. Holíč sme si vybrali v podstate už druhým rokom. Prečo ani neviem to, lebo sa nám to prvýkrát páčilo, takže sme si to zobrali ako tradíciu a my sme si veľmi medzi tou prácou, ktorú vykonávame celý rok, tak toto je pre nás také troška oživenie a radi by sme urobili aj radosť našim najmenším. Firma Fair Credit chcela aj takto vyčariť úsmev na tvárach detí a tak, ako to robieval svätý Mikuláš, obdariť ich milým darčekom. Podobnú akciu zorganizovala spoločnosť aj pred 2 rokmi a určite nie naposledy.